Pozdravujeme všetkých fanúšikov podcastu Kickoff, vítam vás pri ďalšej časti nášho podcastu, ktorá je opäť špeciálna, veľmi špeciálna a ešte viac špeciálna, lebo teraz nielen, že máme znovu karanténového hostia riešeného cez video, ale taktiež máme špeciálneho výnimočného hostia, ktorý sa nachádza niekoľko stoviek, možno aj 1000 km od nás. A tým hostom je Alex Vojtíček. Ahoj. Čaute. No, dúfam, že sa počujeme dobre, dúfam, že Michal nás počuje tiež. Áno. No, dobre, konečne nejaký zvuk. Alex momentálne je brankárom Blackpoolu, ako vlastne môžete aj v podstate vidieť. Na jeho super teplačkovej súprave má za sebou dnes tréning, čaká ho nejaké to fitko, tak dúfam, že to všetko stihneme, ako máme. A poďme asi na to. Ako sa máš? Dobrá otázka hneď na úvod. Dobre sa mám. Všetko ide tak, jak má. No a už iba začať chýtať, dostať sa do brány a potom to bude lepšie. Jak to s tebou momentálne vyzerá? Ty si v tom Blackpoole, to, ako si sa tam dostal, podpisy a tak ďalej, to samozrejme ešte preberieme. Ale momentálne, keď som pozeral, tak ty si vlastne v podstate tretí brankár. Áno. Tam je ten skúsenejší, ten 30-tník plus ešte jeden, ten mladý. Jak to momentálne nejak vyzerá akože s tvojimi šancami na chytanie, alebo máš tam niečo, že by si mohol zasiahnuť do nejakého pohára, alebo je to zatiaľ na náhodu? No, pred sezónou som tu išiel s tým, že určite šancu dostanem, ale teraz ako sa na to pozerám a ako sa situácia vyvíja, tak proste zistil som, že brankár je proste kapitán mužstva, že tréner veľmi zostavu nemení, aj keď ešte sme odohrali len 4 ligové zápasy. Čiže stať sa môže hocičo, no ale myslím si, že keď tie výsledky budú dobré, že keď sa týmu bude dariť, možno ani nemusí sa dariť až tak výsledkovo, ale keď sa bude jednoducho herne dariť, tak tréner asi nebude mať dôvod meniť hráča na brankárskej pozícii, čiže bude to ťažké, no ale ja dúfam, že šancu dostanem, jak si povedal, že aspoň v pohári, no a dúfam, že potom nejakými výkonmi presvedčím a dostal by som šancu aj v lige. Aká je momentálne nálada v týme? Lebo som zachytil, že si spomínal v tom podcaste pre Slovenský rozhlas, o ktorom sme sa teda bavili, ktorý som si vypočul, že bol by tam istý možno záujem na postup v týme, alebo ty by si možno veril v to ešte vtedy, ešte pred začiatkom sezóny. Momentálne som pozeral 4 zápasy, 3 prehry, 1 víťazstvo. Zatiaľ žiadna katastrofa, samozrejme, len začiatok sezóny, ale ako to minimálne vnímajú v týme? No, akurát včera sme odohrali domáci zápas. V 82. minúte sme vyhrávali, dali sme gól na 2-1. No a o 2 minúty na to sme spravili chybu vzadu. Stoper dostal červenú kartu, keď sfauloval útočníka v čistej šanci. Z penalty sme dostali gól na 2-2. No a už sme si mysleli vlastne, už predtým sme si mysleli, že jednoducho máme 3 body, že sme lepšie mužstvo. Vyrovnali na 2-2. No a záver sme už nezvládli a dostali sme gól z rohu vlastne. Čiže dvakrát penálta a jeden roh, prehráš 3-2. No a keď dnes ráno sme vlastne mali aj meeting ohľadom tejto situácie, že jasné, že chyba sa stane, však je to futbal. No ale určite sme mali s nejakým, aspoň s jedným bodom z tohto zápasu odísť. Čiže je to také frustrujúce troška na začiatok, keď nie je tá situácia taká po tých 4 zápasoch, ako by sme si predstavovali, že by bola. No ale, jak si aj ty povedal, že ešte je začiatok sezóny, proste nie je to žiadna katastrofa, ďalších 40 plus zápasov máme pred sebou, takže dúfame, že nájdeme tie výsledky a že pôjdeme hore. Treba vymeniť brankára takého, čo by to udržal. Mal by som jeden tým. Hej. Tak snáď časom nejaká tá šanca a príležitosť tam bude. Mišo, máš ty nejakú otázku takú, akože zo začiatku, čo ti napadá?
Mňa napadlo možno, ako rýchlo si sa dokázal aklimatizovať na nové prostredie, nových spoluhráčov. No, ono to nebolo ťažké, keďže nebolo to, že som prišiel z inej krajiny, hej, bol som tu už 4 roky v tom Manchesteri, čiže nebolo to nič ťažké, ani nič také zvláštne pre mňa, keďže aj minulú sezónu som bol na hosťovaní, už som bol v tom novom kolektíve, už som to zažil, aké to je prísť do novej kabíny, čiže nič strašné to nebolo. Ja som sa inak díval na tie predsezónne posily Blackpoolu, ak sa nemýlim, tak aj Demetri Mitchell ste tu hrávať v Manchesteri. Áno, neodohrali sme žiaden zápas, ako keď sme boli spolu, keď sme boli obidva na ihrisku, ale poznáme sa 4 roky z Manchesteru. Áno. Takže bereš to ako výhodu, že tam máš aspoň niekoho, koho už viac poznáš. No, on prišiel po mne, čiže on to bere ako výhodu skôr. Ale no hej, hej. Je to dobré, keď tam je niekto, s kým som sa už poznal predtým. Mne ešte napadla jedna vec, keď sa to tak pozerám na nejaké tie poznámočky, keďže som sa akože poctivo pripravil. Tak som vlastne pozeral na to, že vy máte minimálne na transfer marketovej súpiska len troch hráčov na 30. Je tam ten brankár, je tam tuším jeden obranca, záložník alebo útočník. Proste traja hráči na 30 a zvyšok mladší tím. Zároveň, čo som si tak všimol, spolu s vami z Manchesteru, plus je tam ešte Gerbat z Evertonu, potom nejaký Robson zo Southamptonu. Vnímaš to aj ty tak nejak, že Blackpool má nejaký záujem omladiť svoj tým, dávať šancu mladým hráčom, ale je to vplýva to na teba aj nejak tak v rámci tej atmosféry tom týme, že máš tam aj viac akože sebe vekovo a možno nejak typologicky príbuzných hráčov? No, vnímam to tak, že je tu asi nejaký projekt nastavený. Jak si aj povedal, že na tých mladých hráčov, keď vlastne Maxi Brankar je najstarší, ktorý nastupuje v základe. Čiže je to také pomladzujúce obdobie. No ale myslím si, že kvalita tam je, že jak som povedal aj v tom rozhovore pre šport, pre tým, že na to, aký máme káder, tak musíme mať tie najvyššie ciele. Možno nie, že priamy postup, ale určite tie play-off priečky. Lebo potom sa núka taká myšlienka, vieš, že či nechýbajú skúsenosti s tými najstaršími hráčmi. No, bude to o tom, že si budeme musieť na seba zvyknúť, hlavne v tréningu, tvrdo pracovať. A to nám aj prizvukuje tréner, že možno aj preto zatiaľ ešte nie sú tie výsledky. Aj keď herne to vôbec nie je zlé. Hráme tak, ako si povieme na predzápasovom mítingu, to, čo tréner od nás chce. No a myslím si, že výsledky prídu, že je to o tom tréningu, o tvrdej robote a potom to príde. Radi by sme zaprdli to v podstate každej jednej témy. Tak ak Jasne. Dovolíte, páni, tak by som išiel na to a vrátil by som sa k nejakým tým úplným začiatkom. Si odchovanec Tatrana, tam si úplne aj začínal, tam si bol od prvých svojich futbalových rokov? Áno, tam som prvýkrát prišiel, tuším, že v 7 alebo v 8 rokoch, niekedy v lete na tréning. A bol to nejaký tvoj vlastný popud, alebo máte nejaký futbalový predpoklad v rodine? No, máme športový predpoklad celkovo. Mamka bola hádzanárka a ocko hral futbal, čiže od Takže aj malého. futbalový. Hej, ale predtým vlastne, než som začal hrať futbal, tak ešte v škôlke som začal hrať badminton. A to bol prvý šport. No a potom prišiel futbal a robil som dva športy naraz. Jeden deň jedno, druhý deň druhé. No a myslím si, že asi v nejakom 7. ročníku, keď som bol na základke, tak potom už som sa dal iba na tú futbalovú cestu. Vždy si bol brankár? Nebol som. Brankár som začal byť asi, keď som mal nejakých 11, 12, 11 asi. Čiže predtým som bol hráč poli a vystriedal som všetky pozície. No tak pripravka to je. Útočník, záložník, bol som stoper, keď sme prišli ku mladším žiakom. No a potom
na jednom tréningu chýbal brankár, tak som šiel do brány a bolo to pred jedným turnajom. No a na tom turnaju už bol brankár, ale nechytal dobre, takže išiel som do brány, lebo vtedy som trénoval vlastne so staršími, takže nebol som ten, dajme tomu, že v prvej peťke hráč, takže som išiel do brány potom na pár zápasov, no a vtedy som vlastne ostal v bráne. Jasné. A pamätáš si aj trénera, pod ktorým si začínal, alebo ktorý ťa dostal do tej brány? Tréner Vlado Dzuria s Marekom Petrušom. Čakal, toto je meno, ktoré som čakal. Marek Petruš, pre tých, ktorí nevedia, rukami Mareka Petruša prešli jeden z najväčších talentov, ktoré za posledných 10, možno 15 rokov vyšli z Tatranu a ktoré sa kedy kam dostali. Aspoň tak si ja dovolím povedať. Ten má toho za sebou naozaj veľa, ak sa nemýlim aj pôsobenie pri reprezentácii, takže ten má tých skúseností na rozdávanie. Mišo, nejaká doplňujúca otázka? Mňa možno napadlo nejaké brankárske vzory, keď si sa už do tej brány postavil, tak kto ťa inšpiroval prípadne? Určite prvý bol Casillas. To bol prvý taký vzor, by som povedal. A ty si nemal ani obľúbený klub? Lebo som čítal, že si sa vyjadril, že v rámci klubov si nemal niečo nejak veľmi akože na piedestále. Ale keď som počúval ten podcast a počúval som to, že si mal príležitosť ísť do United, tak v tvojom hlase bolo počuť, ako nadšene si sa usmieval, keď si to hovoril. Takže od malička som bol Real Madrid, to bolo od malička, ale čím som taký starší, tak ako jasne stále fandím Realu, keď hraje jedno z dvoch. Stále fandím Realu, som fanúšik, ale keď som prišiel do toho United, tak už možno by som povedal, že nemal som až toľko času na sledovanie Reálu a viac som sa sústredil na tú robotu a to všetko v United ma tak pohltilo, takže už aj vlastne Manchester patrí medzi tie obľúbené kluby. A my dvaja ti môžeme povedať, že veľmi správne si sa rozhodol. Veľmi správne. Podporujeme tvoju voľbu. Stále pozerám, aj teraz pozerám zápasy, hrajú pohár, takže pozerám, sledujem to, no. Kedy vlastne hrajú? Dúfam, že nehrajú niekedy teraz. Dneska večer hrajú s Tottenhamom. Ale až večer. No, dobre, to som si myslel. Čo, či náhodou ťa neukradáme o nejaký futbalový zažitok? Nie. V rámci toho Tatranu vlastne ty si prešiel tými žiakmi, prešiel si do brány. Ty si už od začiatku vlastne začínal tak trénovať, že ako si spomenul vlastne, že si hrával s tými staršími, aj ako brankára ťa posúvali vyššie. Mal si tam nejaký ten talent, ktorý ťa predurčoval na to, že si lepší? Väčšinu času som trénoval vlastne s ročníkom 99, keďže ja som 2000, čiže trénoval som so staršími. No a boli tam aj nejaké zápasy, ktoré som odchytal ako s 9-8, keď prišli do mladšieho dorastu. Takže ja som bol ročníkovo U14 a chytal som za U16. Ale to bolo pár zápasov, pár tréningov. No a potom som sa vlastne vždy vrátil k tým 99-kám. A sem tam na nejaké turnaje majstrovstva Slovenska a tak podobne som bol aj s ročníkom 2000. Takže tak zhruba s tými rovesníkmi plus minus nejaký ten záskok u starších, dalo by sa povedať asi. Áno. Čo sa týka toho Tatranu vlastne ešte, ja som si spomenul na to, že akými týmami ty si prešiel, ja som si našiel aj nejakú tú súpisku sem tam. Si ešte v kontakte s niektorými hráčmi, to určite áno, ale si v kontakte aj s takými hráčmi a stretávate sa aj častejšie s niekým takým, kto to pri všetkej úcte ku ostatným dotiahol na vyšší level, na vyššiu úroveň, do nejakého zahraničia, na prvú ligu a takto. Určite by som spomenul napríklad také mená, na ktoré sa chcem opýtať, či si sa nejak stretával, hral a vydaš sa napríklad so Suslovom, s Týmom Múdrym, ktorý je v Ružomberku teraz, alebo ja neviem, či s Ľubom Tuptom si mal nejakú tú skúsenosť v rámci Tatranu a takto. S Týmom Múdrym som bol v lete,
keď bola vlastne korona, keď sme mali voľno, takže sme ich išli aj s priateľkou pozrieť do Ružomberka. Oni už vtedy vlastne začali trénovať po tej pauze. Čiže s ním som v kontakte. So Suslikom sme si sem tam napísali iba. Nevideli sme sa dlho. A s Ľubom Tuptom sme sa tiež naposledy videli asi tiež cez tú pauzu. V Prešove sme sa videli. A videl, predtým sme sa videli vlastne v repre, keď som bol v 21. raz. Ty si bol vlastne, keď spomínaš tú repre, ty si bol v repre ešte spoločne aj, respektíve v jednom ročníku z tých, čo bol reprezentant, bol aj Mario Strachan, tuším. Áno. Vy ste boli v jednom týme. Áno. No, on je teraz v Starej Ľubovni, tak verím, že ak sa bude chcieť venovať ešte futbalu naplno, takže v Ľubovni nazbiera skúsenosti, ktoré ho posunú ešte ďalej. Dúfam, Hej. lebo nemyslím si, že s jeho talentom je Ľubovňa klub, ktorý mu môže stačiť, ak bude venovať futbalu naozaj všetko. No, s ním som už nebol dlho v kontakte, ale predtým my máme fakt dobrý vzťah. Vždy, keď sme boli z repre, tak sme boli spolu na izbe a sme proste kamaráti. No ale odkedy vlastne skončil v Tatrane, tak som s ním nebol v kontakte veľmi. Jasné. Tak a máš nejaký ešte akože chalanov, s ktorými sa pravidelne takto stretávaš, keď prídeš domov? So spoluhráčov asi najviac s Rišom Tajsom, s ktorým sme spolu hrali v Prešove. On potom išiel do Bardejova, keď bol v staršom doraste. No ale my dvaja, my sme proste dvojka, my sme vždy spolu, keď som doma. Takže ich všetkých srdečne pozdravujeme takto. Hej. A všetko dobre prajeme. Aké máš ty všeobecne spomienky na Tatran? Keby si to mohol nejak zhrnúť, lebo teraz nebudeme už riešiť jeden ročník za druhým, ale možno dokopy, ako si ty možno spomínaš na akadémiu, možno na klub samotný, možno ako si sa ty cítil a takto. Len dobre, to bolo proste. Je to úplne niečo iné, ako keď som v Anglicku, čo sa týka tej kabíny a možností a tak ďalej. Ale len dobre, vždy keď sme s Rišom aj vonku, tak spomíname na tie časy, aj s Marekom Petrušom, na nejaké situácie, ktoré sa stali, na nejaké hlášky a vždy si to tak premietame spätne. Čiže len dobre, že hral som futbal s kamarátmi, čiže to bolo najlepšie, čo môže byť. Ty máš dobré spomienky, ty si sa nedopracoval až do Ačka. No. A ešte mi napadla jedna vec. Adam Jakubech. Koľko a akých a či máš skúsenosti s tým, či možno ste boli alebo ste v nejakom kontakte. Čítal som, že si mal s ním nejaký spoločný tréning asi raz alebo dvakrát. Hej, keď som bol ešte v Tatrane, tak vlastne s trénerom, s Jokim Ferencom sme mali brankárske tréningy, on bol vtedy v Ačku, no a sem tam, myslím, že ja neviem, či to bolo raz, či párkrát, že ho zobral k nám, k mladším na tréning, akože na brankársky tréning, takže vtedy sme spolu trénovali a vlastne poznali sme sa, on je tuším o 3 roky starší odo mňa, čiže poznáme sa aj z klubu, aj tak celkovo z Prešova. Aj sme si písali teraz nedávno, keď vlastne sa dostal do Belgicka na hosťovanie, tak aj on mne napísal. Čiže, ale nie sme v kontakte, nie sme v takom kontakte, aby sme boli na kávu. My keď sme sa o ňom bavili, keď sme tak s Michalom pozerali, tak vyzeralo, že mu celkom sa tam darí, sa tam ešte keď som pozeral, prepracoval na pozíciu jednotky v týme, ak sa nemýlim, chytal aj proti tým najlepším týmom, tak dúfam, že aj v Blackpoole sa niečo takého dohraje čoskoro. Ja dúfam tiež, fakt dúfam tiež, lebo keď sa nedostanem do brány za celú sezónu, tak nebudem spokojný, fakt. A neviem, kto by bol. Nechcem hrešiť, ale budem na zlostený, povedzme. Nemáme sponzora žiadneho, takže keď chceš spomínať Adidas, Nike, Xbox, PlayStation, hocičo, môžeš. A keď chceš nadávať, tiež kľudne môžeš. Úplne v pohode, není problém, my si tiež zapojujeme takedy, takže v pohode. A či to nechám, alebo vypípem, ešte uvidím. Podľa Dobre. nálady. Takže nie je problém, keby náhodou ti niečo ušlo. Ako sa začalo vypracovávať to, že mali od teba záujem tie veľkokluby? Ako to funguje? Pavlovičovci, ktorí vlastne, ty si vlastne ich hráčom, ich agentúry.
pán Pavlovič ti nejak o tom dal vedieť, že je tam ten záujem už spomínaný, čo si spomínal v iných rozhovoroch, tá Aston Villa, Liverpool a možno ďalšie kluby. Alebo niekto kontaktoval priamo teba, či rodičov, alebo klub. Ako to vlastne ako to fungovalo v tvojom prípade? No, riešil to pán Pavlovič a všetko bolo poza moju chrbát, hej, čiže keď som išiel prvýkrát na skúšku do Liverpoolu, tak som sa to dozvedel týždeň predtým, lebo už som sa to musel dozvedieť, treba ho dať škole vedieť a tak ďalej. Čiže týždeň predtým som sa to dozvedel. No a ono to bolo tak, že ja som nemal žiadnu spoluprácu podpísanú s agentom, len on ma ako keby zastupoval a riešil tie veci okolo toho, aby sa dotiahla skúška, aby všetko, letenky a tak ďalej. No a doteraz neviem, ako to bolo. Či to bolo tak, že Liverpool ma videl niekde chytať za repre, za Prešov alebo tak a oni kontaktovali agenta, alebo to bolo tak, že nejako inak, čiže to presne neviem, ako bolo. No a vlastne potom, keď som išiel na tú skúšku, už som vedel, že už mám aj nejakého agenta, lebo predtým som to nevedel. No a v decembri som bol na prvej skúške v Liverpoole, potom vo februári som bol v Aston Ville. Tam som mal ísť ešte na jednu skúšku, lebo som sa im páčil, ale zranil som sa, takže som nešiel. No a potom som išiel v apríli na skúšku do Manchesteru. Potom bol vlastne koniec sezóny a dochytal som v Prešove, čakal som, že čo bude ďalej. No a potom mi zavolal agent, že Manchesteri ma chcú a že mi ponúkajú zmluvu. A ty si mu povedal, že Prešov má lepšie za zemi a sereš na nich. Ja som povedal aj, že nedalo by sa, že v Prešove ešte odchytať pár sezón. Ale nie, to akože no-brainer, hej, to bolo hneď euforia. No a potom tým pádom oni ťa oslovili, respektíve agenta, a následne teba oslovili pred sezónou, takže ty si prešiel z Prešova do Manchesteru medzi sezónami, že si bol pripravený na kompletnú prípravu, na kompletnú novú sezónu. No, no to bolo zložité, lebo ja som vedel, že tam pôjdem, že je to na 99% akože dohodnuté. Som vedel asi v júni alebo v júli, asi v júni, že to bolo, že som asi 2 mesiace čakal, že kým sa tam naozaj dostanem. Ono to bolo tak, že agent mi povedal, že už ani nemám začať prípravu s Prešovom, nech sa náhodou nezraním a že aby to nepadlo všetko. Takže som trénoval tak troška individuálne a čakal, lebo fakt mi mohol zavolať kedykoľvek, že dobre, zajtra máš letenku a ideš. Takže som čakal, no a potom už to bolo aj také blbé, že netrenujem a stále som v Prešove a ešte som nešiel a už som začínal mať troška strach, že čo sa deje, no ale potom už v auguste vlastne som sa dostal do Manchesteru a oni už v podstate boli na konci prípravy a začínala liga, keď som tam prišiel. Jasné. A vrátil by som sa len trošku k tej príprave, k tomu na tú skúšku, na ktorú si tam bol. Keď si ťa nejaký klub vyhliadne, teda dajme tomu, že pozve, že máš tam na tú skúšku prísť, riešiš si ty niečo sám, alebo všetko ponúkajú tie kluby? Aj ubytko, aj strávu, neviem čo. Všetko riešil klub. Vlastne v Manchesteri bol so mnou Ocko, takže aj on mal ubytovanie a všetko riešil klub. Mal som týždenný program, že kedy kde sú tréningy, kedy bolo voľno, tu som mal pre obhliadku štadióna, tu som mal takú vec, takže všetko bolo naplánované. Predpokladám, že on, jak bývalý futbalista, si to užil. Hej, to bolo aj pre neho super zážitok. A tým pádom, ako to vlastne? Ako sa inak povedal? No hovor. Sorry. Ako sa inak človeku spáva, keď vieš o tom takto predčasne, že sa budeš stiahovať do takého veľkého klubu? No, tak radosne sa spáva. S takými dobrými pocitmi a s takým očakávaním. Hej, až kým to netrvá 2 mesiace.
Hej, potom už, no jak som povedal, potom už bol taký troška stresík menší, ale nakoniec sa to dotiahlo, čiže super. Teraz už prejdeme na tému, do ktorej sa asi aj Mišo bude zapájať častejšie. Ako to teda vyzeralo celé? Sa to spečatilo, opustil si Prešov, na ktorý, ako hovoríš, máš dobré spomienky, ako po dobrých kamarátov. Prišiel si do Manchesteru, prišiel si do United, do Anglicka. Ako vyzerali tie prvé dni? Hneď ťa čakajú tréningy, alebo si iba riešil, čo ja viem, že ubytko, administratíva a takto? Hneď som išiel do tréningu vlastne, keď som tam prišiel, čakala ma rodina, v ktorej som býval 3 roky. 3 roky v tej istej rodine aj s dvoma spoluhráčmi. No a hneď do tréningov vlastne. Teba si tam vraj dokonca samotného vyžiadal Nicky Butt. Ešte raz. Že ja som niekde čítal nejaký rozhovor, kde sa písalo o tom, že si ťa dokonca vyhliadol samotný Nicky Butt do Manchesteru. Aha. Neviem. Ja som, keď som bol rok v Manchesteri, tak som čítal tiež na internete, že ma chce Barcelona a že Sir Alex Ferguson ma nechce pustiť. Čiže neviem, čo je na tom pravda. Neviem. Prosím ťa, všetko je pravda. To si to o tom neviem proste. Tak to je. No tak ja by som sa aj nedivil, veď Nicky Butt bol vtedy, neviem či ešte je, ale tak bol vtedy trénerom v akadémii, nie? On mal na starosť akadémiu, on bol ako keby manažer akadémie, alebo taká nejaká pozícia. Hej. Teraz je vlastne asistent pri 23-ke. Predtým robil hlavného kouča pri týme U19, ktorý hral vlastne Ligu majstrov mládežnícku. Takže 18-ka mala svojho trénera, 23-ka, ale 19-ku vlastne mal Nicky Butt. A teraz je vlastne asistent pri 23-ke a zároveň nejaký ten development coach alebo nejaký poradca medzi taký medzi stupienok, medzi mládežou a Ačkom. Jasne. A zažíval si niečo také, že proste ty vole, že som v Manchestri, neviem tomu uveriť, že sa ti to zdalo a celé, akoby to bol nejaký rýchly sen? A ak áno, tak kedy bol ten moment, kedy proste si uvedomil, že už fakt, že si tam a už fakt akože, že to je realita? This was my sen, now it's realita. Hej, na začiatku možno boli také pocity, že hej, keď som nejakého hráča uvidel, záčka alebo tak, ale to som si uvedomil, že to musím hneď prepnúť a to užiť pred spaním večer, že troška pouvažovať nad tým, že kde som, ale nebolo to také, že by som sa v mojich myšlienkach topil, že som v Manchesteri, wow, lebo potom by som nemohol ani trénovať poriadne, čiže. Jasné. Pamätáš si práve prvý tréning? Pretože vlastne v Carringtone trénujú mladí hráči aj A-team. Tak aké to také pocity? No prvý tréning tam bol vlastne, keď som bol na skúške. A presne prvý tréning si asi nepamätám, že aké to bolo, ale určite som mal dobré pocity z toho. Pamätám si, že proste, že som si hovoril, že wow, že toto je troška rýchlejšie, vyššia úroveň a tak ďalej, že hráči sú proste na inej úrovni. Ja som mal to šťastie, alebo šťastie, no, že som bol vlastne v jednej kategórii s takými takže mini hviezdami, ktoré už sú teraz v Ačku. Hej, Mason Greenwood, Angel Gomez, Tahith Chong, Jimmy Gardner, proste taká zbierka hráčov, ktorí majú fakt obrovský potenciál a už majú aj nejaké minúty v Ačku, alebo sú na hosťovaní. Čiže troška to bolo na začiatku ťažšie zvyknúť si na tú úroveň tréningovú a na to všetko, ale postupom času sa to dalo akože do normálu a už to vyšlo všetko v pohode. Aké to bolo pred prvým zápasom? Hovoril som si pred tým prvým zápasom, že určite to dopadne dobre, že som dobre trénoval a tak ďalej. A aj to dopadlo dobre. Takže bol tam možno
také očakávanie, možno trošku stres a tak ďalej, ale potom už v zápase to opadne, ako z každého futbalistu, proste to opadne a už sa iba sústredíš na výkon. Ty si sa tuším zaradil vlastne na, tak poviem, čelo súpisky. Proste ty už keď si začal chytať, tak už myslím, že si chytal pravidelne, nie? No hej, vlastne, keď som prišiel, tak bol tam o rok starší Ilias, Belgičan brankár. No a on dostal vlastne červenú kartu v zápase, neviem, myslím, že to bolo proti City alebo proti niekomu. Ja som bol vtedy, som tu s ním išiel na repre zraz a ja som to videl iba na mobile, že Ilias dostal červenú. No a potom, keď som sa vrátil, tak som začal chytať. Chytal som, on mal nejaké zranenie ešte, takže som chytal. Ako si vnímal to, keď United siahli po tvojom poker, viem, dobrom kamarátovi Kovážovi? Tak vedel som, že mi príde nejaká konkurencia, ale ono v hlave to máš, že to je konkurencia, ale nikdy som to, ani taký vzťah sme medzi sebou nemali, ani ja som to tak nikdy nebral. Proste ja som vždy sa snažil odvádzať maximum aj na tréningu, aj v zápasoch a tak to aj bolo proste. S Matejom sme tak, že dobrí kamaráti, vychádzame spolu, čiže bolo to dobré. Vieš to nejak aj bližšie popísať? Vy ste spolu, ak nie bývali, tak asi ste sa aj viac navštevovali, pokiaľ viem. Plánovali ste spoločnú aj cestu domov teraz počas tej korony? Bývali sme spolu, hej. On keď prišiel prvýkrát, tak hneď išiel do tej rodiny, kde ja som bol, lebo tam bola ešte jedna izba voľná, čiže sme aj bývali spolu. No a potom sme išli aj, keď bola korona, tak sme išli spolu na aute naspäť. Takže ste išli autom. To som sa tiež chcel opýtať, že ako ste sa dostali domov. No, my sme riešili lety, ale vždy keď, to sme riešili vlastne z United, s človekom, ktorý to mal na starost tedy, ktorý sa tak staral hráčov a tak ďalej, rieši tieto záležitosti, ale vždy, keď bol nejaký let, tak on sa zrušil kvôli tej korone a tak ďalej, takže už sa nám nechcelo dlhšie čakať, pretože sme, ja neviem, mesiac už alebo 3 týždne sme netrenovali, vedeli sme, že to nebude pokračovať, takže my si povedali, že sadneme do auta, vyriešime tie papiere, ktoré musíme vyriešiť, čo sa týkalo, že obvolať ambasády, cez ktoré krajiny pôjdeme a dostať tie všetky povolenia, takže to sme si my vyriešili a išli sme. Ja možno len doplním, ja som čítal ešte, keď už spomínaš tý United, tak len doplním to, že sa tak pekne snažia starať o hráčov, že vám tam tuším niekto ešte teoreticky navrhoval, že je možnosť aj súkromného letu do Viedne. No aj to sa riešilo, hej, ale potom povedali, že nie. A ono to Matejom Kovážom a tebou neskončilo. Vlastne do United prišiel potom ešte jeden brankár, tuším zo Slovacka, ale teraz si neomeno nespomeniem. Masný. Díky, na to sme tu. A vlastne... Nie, zo Slovácka je Matej a Ondrej, on prišiel do 18-ky, keď ja som bol už 23-ke. A on prišiel z... Čo on je z Ostravy? Alebo... Jablonec? Alebo niečo také. Neviem. Proste z Česka. Česka, áno, hej. Proste prišiel z Čech a bol tam s Kovážom. No a ty a Martin Švidersky, ste tam boli dvaja Slováci. A možno sa ešte nepýtam konkrétne na ňu, možno viac ma zaujíma, že či si vnímal nejak osobne aj to, že United sa nejak začínajú orientovať pri mládeži na nejaký ten československý trh, že či to možno aj pre teba a pre Mateja bola dobrá vizitka, že robíte dobré meno a tým pádom Red Devils si sťahujú ďalších takýchto hráčov. No, možno aj to zohralo rolu, možno aj to, že vlastne Matej a Ondrej majú toho istého agenta, čo je Ľudek Mikloško, bývalý brankár, ten má samozrejme dobré vzťahy s Manchesterom a s trénerom brankárov a on robí vlastne aj spolu v Česku nejaký brankársky camp v lete a pozýva si tých trénerov z Manchesteru tam, takže majú medzi sebou dobré vzťahy, no a keď má nejakého brankára, ktorý chce, aby vlastne prišiel na skúšku a tak ďalej, tak oni už to medzi sebou riešia. A jak som to vnímal, no dobre som to vnímal, tešil som sa, že v takom veľkom klube pôsobí toľko Slovákov a Čechov. On Martin, on je
mladší od teba o 2-3 roky? O 2 roky, hej. Dva. Takže vy ste spolu asi netrénovali, predpokladám nejak. Sem tam áno, ale málo kedy. A teraz vlastne prišiel do Manchesteru do 18-ky ďalší brankár z Česka. Mišo, niečo? Mňa napadlo možno, na čo si si musel ako brankár prípadne zvykať. Predsa len tá britské ostrovy, hrá sa tam možno viac na tie centrované lopty mnoho brankárov aj v tej seniorskej kategórii. Napríklad aj De Gea s tým mal problémy, keď začínal v Ačku. No, to bolo určite jedna vec, na ktorej sme aj viac pracovali v tréningu aj tak ďalej, keďže Anglicko, jak si povedal, je tým známe. A to bola jedna vec a druhá vec asi na počasie. Je to. Prší. Hej. Fúka prší. Že sa pýtam, odkedy si tam si sa niekedy vôbec už spoľahol na predpoveď počasia? Ako hej, ono nie je ťažké sa spoľahnuť, keď každý deň je na 90% dáš, čiže... ale fakt, keď je niekedy pekne, tak aj ja mám taký lepší pocit, že keď vlastne sadám ráno do toho auta, idem na tréning a vidím, že je pekne, že svieti slnko, tak hneď sa ináč trénuje. Aspoň mňa osobne. Je to lepší pocit. Ja neviem, ako presne a správne a dobre sa teraz opýtať, ale, lebo už časti si sa vyjadril, ale nestalo sa možno, že si mal niekedy nejaké také osobne nejaké nepríjemné myšlienky toho, že napríklad tým príchodom Mateja Kováža, že si prišiel o viac príležitostí a viac možností chytať, lebo v podstate vy ste boli v jednej kategórii spolu, síce akože dobrí kamaráti, všetko v poriadku, ale či niekedy na teba možno tak neprišla taká chvíľka, vieš, že že možno som mohol odchytať toho viac. Ako hej, no ja som to vnímal, že on chytá, ja nechytám, ale jednak som to bral jak motiváciu a po druhé ja som videl, že on je lepší. Že jednoducho, že fakt, že on je aj čo sa týka brankársky, aj čo sa týka do tej hry, ktorú sme my ako 23 alebo 18 alebo vlastne mládež Manchesteru chceli hrať, takže on sa tam hodí proste. Jeho hra s nohou je veľmi dobrá. On tak bol vychovaný aj v Slovácku. Ja si pamätám, že my sme hrali na Nike Cup v Prahe turnaj. To bolo 20 mustiev z Česka a Slovenska. A to som, neviem, koľko som mal, možno 14-15 rokov. A my sme tam boli s Prešovom, s trénerom Petrušom, s 2000-kami. A hrali sme proti Slovácku. A my sme potom, keď vlastne Matej prišiel, tak sme na to prišli, že sme hrali proti sebe. No a ja si ten zápas pamätám a už vtedy vlastne Matej, aj tréner nás na to pripravoval, že hrajú vlastne zo zadu tak, že Matej je vysoko z brány a že hraje ako keby stopera a tak ďalej. Na Neuera, hej. Hej. A ono to není ani, že na Neuera, lebo Neuer bol skôr taký, akože výborná kopacia technika a samozrejme tie vybiehačky, hej, to mal výborné, ale Matej tým, ako vie hrať na malom priestore s nohou, viacej by som ho prirovnal k tomu Edersonovi. A vlastne, keď tak chceš hrať, tak potrebuješ aj to mužstvo okolo seba a kvalitných hráčov, ktorí vlastne chcú loptu a neboja sa, a to v Manchesteri bolo. Takže on tam jednoducho zapadol. Dalo by sa povedať, že keď ešte nie ideme k ďalším tímom, ale že keď si menej hral a jeho si videl, aký je, že už ti možno vstupovali do hlavy nejaké tie myšlienky toho, že čo ďalej? Alebo že možno Manchesterom cesta nevedie, že možno by to trebalo skúsiť niekde inde a väčšou hernou praxou? No ja som vedel, že som chcel ísť na hosťovanie. Už vlastne nejakú... Keď som prišiel do 23, to bola tretia sezóna, tak som už vlastne chcel ísť na hosťovanie, lebo na 90% som si bol istý, že nebudem chytať 23. No ale prvú sezónu to nevyšlo, vyšlo to až teraz tú poslednú a bolo to dobré. Však keď si vezmeme, tak aj Dean Henderson alebo Kieran O'Hara, oni tiež neodchytali veľa zápasov za mládežnícke mužstvo Manchesteru, pretože chodili na hosťovania a rok čo rok išli vyššie a vyššie.
Tebe sa potom podarilo absolvovať aj niekoľko tréningov s Ačkom v Manchestri. Čo by si nám vedel povedať k tomu? No, bola to samozrejme super skúsenosť. Fakt, že keď sme prvýkrát išli na ten tréning ku Ačku, myslím, že to bolo, keď som tam bol druhý rok, tak si to pamätám, fakt to bola veľká vec pre mňa. Ale potom, keď už to začalo byť častejšie, tak som to vedel som, že to nemôžem, jak aj predtým, že som prišiel do United, že to nemôžem brať ako že wow, wow, ale že snažiť sa ukázať a proste brať to ako normálnu vec. Ono tých tréningov bolo potom viacej, však mohlo sa stať, že aj 2-krát, 3-krát do týždňa sme išli ku Ačku, že potrebovali brankára, alebo potrebovali na streľbu, alebo do hry a tak ďalej. Takže tých tréningov bolo viacej a potom už to bolo normálne. A ako si sa dozvedel to, že máš ísť k tomu prvému týmu na tréning? Lebo minule sme nahrávali podcast s bývalým hráčom Borussia Dortmund a ten hovoril, že si išiel dať po obedného šlofíka a zrazu mu zavolal nejaký tréner proste v týme úplne posledný v rade, že má prísť. Takže ako to vyzeralo v tom prípade? Bola aj taká situácia, že sme s Matejom prišli domov po tréningu, po ťažkom tréningu proste už sme boli rozbití a potom nám zavolal tréner, že sa máme vrátiť, lebo že treba dvoch brankárov na tréning, lebo De Gea sa nechce a Romero neviem. Ty vole, v Manchestri nemajú brankárov. Lenivých. Čiže aj taká situácia bola a keď to bolo tak, že to bolo normálne ráno, tak ja neviem, prišli sme na tréning normálne. Začali sme s 23, spravili sme rozcvičku a tréner nám povedal, že alebo pred tréningom nám povedal, že máme 20 minút spolu, rozcvičíme sa a idete na druhú stranu. Mm-hmm. Kokos, to nie, že rýchlejší vyhráva, ale lenivejší vyhráva v Manchestri. A čítal som ešte, že v rámci jeho pôsobenia v Košiciach a v rámci jeho skúseností so slovenským futbalovým trhom ste si alebo si si aj rozumel s Matičom. No, ono keď som prvýkrát, keď on prvýkrát prestúpil, tak som vedel, že hral akože za Košice, ale nevedel som, že či bude vedieť rozprávať po slovensky a prekvapil ma, lebo akože slovenčinu ovláda všetko plynule, bez problémov. Takže vždy, keď sme boli buď na tréningu, alebo ja neviem, vo výrivke, tak sme troška pokecali. Hej. Mišo, poď, otázky. Toto je už tvoja sekcia, ale musíš aj ty. Mňa napadlo možno, aká je nálada v kabíne, keď prídu tie klasické zápasy proti City alebo Liverpoolu, či to tam je tiež tak nahecované? Je to vyhecované, hej, aj tréneri nás na to pripravujú, takže je to cítiť, že ten adrenalín ide hore a že tak to aj vyzerá v zápasoch potom. Ja si pamätám, že v každom zápase, čo som chytal proti Liverpoolu, tak bola minimálne jedna červená karta, buď na jednej, alebo na druhej strane. A mohol to byť aj prípravný zápas. No, poteší. Hej. A takisto teda vlastne, ono je to logické, ale opýtam sa, aby si nám to potvrdil, že neplatí to iba o A týme, ale platí to vlastne o všetkých týmoch, od najmenšej mládeže po každého. Ako náhle sa hrá so City, Liverpoolom, možno s Lícom a takto, proste všade je to vybičované, vyhecované, ide sa na plno tréningy až po zápas. Áno, áno. A je to ešte, doplním, je to cítiť aj na tých tréningoch, hej, že počas týždňa? Asi, hej, možno nie až tak, keďže napríklad začneš tréningový proces, ja neviem, v pondelok a máš sobotu zápas, tak ono sa to tak nejak postupne naberá, až v piatok je predzápasový tréning a vieš, že hráš zajtra proti City, Liverpoolu a tak ďalej, tak už tam to je proste troška cítiť a potom hlavne pred zápasom a v deň zápasu a na zápase. Jasné. Mňa ešte možno taká doplňujúca otázka k tej mojej predchádzajúcej, či tam je cítiť, že možno tie zápasy proti City nie sú až tak riešené paradoxne, aj keď je to mestský rival, ako tie proti Liverpoolu, aspoň tak sa to vždy tvrdí, keď hrajú A týmy. Myslím, že to je rovnaké.
že to je rovnaké zo City a z Liverpoolom. Ja som necítil som vlastne rozdiel, keď sme hrali proti City a keď sme hrali proti Liverpoolu. Myslím, že obidva zápasy boli na rovnakej úrovni, čo sa týka toho vyhecovania a bojovnosti. Mm. Okrem možno Matiča, okrem tých tvojich spoluhráčov, bol niekto ešte buď v A-týme, alebo bol výbere trénerov, s kým si si nejak výraznejšie lepšie rozumel? Alebo od koho, alebo možno tréner, od ktorého si cítil nejakú väčšiu dôveru, že ťa viac podporoval a takto? No, tréner branka, obidvaja tréneri brankárov, aj z 18, aj z 23, s nimi som stále v kontakte. Takže s nimi som mal veľmi dobrý vzťah. A potom no, hráči samozrejme naši, Slováci, Češi. A s každým som si akože rozumel, no možno sme nemali k sebe až tak blízko, ale nemal som problém s nikým. Mišo, máš ešte niečo k Manchesteru, či môžeme sa potom posunúť pomaly k tým hostiam? Ja sa skúsim spýtať, snáď to tentokrát bude overenejšia informácia, pretože to opäť zaznelo v takom rozhovore, že si mal to šťastie, že si sa dokonca vyfotil so Zlatanom a tvrdil si, že z neho tak nejak akože cítiť, že má takéto vysoké sebavedomie, alebo že si verí. No to bolo prvú sezónu, keď som prišiel do United a no už len tým, aký on je, tak ja som bol mladý, Zlatan bol Zlatan a proste to vyšlo z neho. Jednoducho, ak som povedal, že to bolo cítiť, že vie, kto je, že je Zlatan. Ale nebolo to, že namyslené, ale bolo to, že... No, tak som to a myslím si, že to je u každého futbalistu cítiť, ktorý je vlastne na takej úrovni, že je to top futbalista. Že ten futbalista sám o sebe to vie, že proste je hráčom nejakého klubu dobrého, že on je nejaký hráč na nejakej úrovni, tak nemôže chodiť z hlavu dole a ja neviem, mrzutý a smutný, čiže... To si u ňoho ani neviem predstaviť, toto. Nie. Smutný Ibrahimovič, to ani neexistuje. Hej. Čo som si chcel, že... Áno. Ešte odo mňa možno jedna z posledných vecí v spojitosti s Manchesterom a dúfam, že sa neurazíš, že to pripomeniem, ale v istom období, v istom čase, pri istom zápase si sa stále hviezdou internetu. Pri zápase so Sunderlandom tuším, keď si dostal jeden veľmi zaujímavý gól ako frajer na záver. Nešlo mi ani tak o ten gól, ani o tú situáciu, proste ako brankár vie, že to sa proste môže stať. Viac mňa zaujímalo, čo nasledovalo potom a či potom niekto niekde v týme, v klube, v zákulisí a takto mal k tomu nejaké pripomienky, či si sa stal terčom nejakých srandičiek a takto. Nie, v klube nikto nemal žiadne pripomienky, ani tréneri, ani spoluhráči. Možno tam boli nejaké srandy, lebo to Angličania vedia, ale oni to robia tak, že sa snažia tú situáciu odľahčiť potom niekedy v tréningu a tak ďalej. Napríklad aj teraz v Blackpoole jeden hráč si dal na tréningu vlastný gól, na druhý im nahral, tak sme prišli do šatne a troška si robili srandu, že má 1+1 a tak ďalej. Ale nič akože strašné. Nič také. Inak, keď je niečo, čo by si ty, Alex, chcel akože sám vyzdvihnúť ako nejakú spomienku alebo čo, kľudne môžeš, hej, nemusíš čakať iba na naše otázky. Môžeš aj sám niečo povedať, ak máš niečo v zálohe, čo nevieme. Čo keď pozerám na tvoj úsmev, tak by sa asi našlo. Zostaneme asi pri tých otázkach odpovede. Prosím ťa, inak, ty bývaš s priateľkou? Áno. Kedy ona za tebou prišla? Odkedy vy tam vlastne ste, že spolu? Minulý rok, keď vlastne dokončila školu a to bola moja posledná sezóna v United, tak sme bývali spolu. A dovtedy si bol v tej rodine s tým Matejom? V tej rodine, áno. A ešte s jedným spoluhráčom. Jasné, jasné. Dobre, tak možno by som prešiel pomaličky k tomu tvojmu
v úvodzovkách koncu v Manchestri, respektíve k tomu presune na hosťovanie. Už sme naznačili teda to, že mal si istú konkurenciu, mal si konkurenciu podľa tvojich vlastných slov celkom slušnú a dobrú a mal si záujem ísť hrať ten chlapský dospelý futbal. Okrem toho Stalebridge, to je tuším? Nie? Stalebridge. Stalebridge, kde si bol, boli tam ponuky a boli tam možnosti ísť získavať skúsenosti aj niekde inde, do nejakej možno vyššej ligy, do nejakých iných tímov? Možno boli na Slovensko nejaké, ale my sme to tak vyhodnotili aj s agentom, že aj vlastne po nejakých rádach, ktoré mi dali tréneri bankárov, že bude lepšie byť na očiach v Anglicku. Mm-hmm. Kde aj oni môžu, oni ma vlastne chodili pozerať na zápasy, čiže aj bol tam človek, ktorý zápasy natáčal a vedeli sme si to pozrieť a zanalizovať potom, čiže sme sa rozhodli tak, že v Anglicku ostanem. Jasne. A na Slovensku mal si aj niečo konkrétne, že nejaké konkrétne kluby? A neviem, či sa to hodí hovoriť. A? Ono to bolo, hlavne to bolo, keď, lebo ja som mal polročné hosťovanie. No a keď mi to skončilo, tak sa riešilo, že čo ďalej. Prvotný plán bolo ísť do vyššej ligy v Anglicku, ale ono sa to riešilo, ale žiaden klub proste nehľadal brankára z tej vyššej ligy, takže sa to nepodarilo. A potom ja som vedel, že mi končí zmluva vlastne na konci sezóny, takže vtedy som si začal hovoriť, že dobre, že nedostanem novú zmluvu napríklad, ako tak som si hypoteticky hovoril, že čo keď nedostanem novú zmluvu, takže či nie je lepšie ísť teraz už na Slovensko na hosťovanie iba, aby som si proste spravil nejaké meno na Slovensku, odchytal nejaké zápasy, aby som mal potom ľahšie, možno nejaké, alebo viac možností, keď mi nedá Manchester novú zmluvu, že kam sa môžem upísať a tak ďalej. No a vtedy bolo to Slovensko také reálnejšie. No ale prišla Stalebridge zase, že chcú, aby som ostal do konca sezóny, takže sme predložili hosťovanie. Mm-hmm. A konkretizovať tým pádom, keď nechceš, nemusíme, my ťa nútiť rozhodne nebudeme, ale môžem, myslím si, aspoň naznačiť to, že asi sa jednalo o Fortuna Ligu, predpokladám. Áno, áno. No tak potom jasné. Tým pádom boli tam možnosti, mal si na výber, neostával si v Manchestri, Stalebridge, ktorý sa už spomínul, ty a ja, bola tá voľba, to je 7. liga, tuším? Áno. Čo, ako sme už spomenuli, v spojitosti s tými brankármi, ktorí nadobúdajú skúsenosti v Anglicku, keď sa na to takto pozrieš, to nebolo vôbec akože nič prekvapivé, ako ani hrozná voľba. Ako ťa vnímali v klube, a teraz nemyslím, že len akože kabina a hráči, ale aj to vedenie týmu, že či ti niečo niekto hovoril, že čo si od teba sľubujú, alebo čo ako chcú a tak ďalej. Tak chlapci ako spoluhráči vedeli, že som prišiel z United, takže možno nejaké menšie srandičky a také podpichovačky tam boli, ale nič strašné, všetko to bolo na tej sranda úroveň. No a oni vedeli, že ja som prišiel, aby som zbieral skúsenosti a ja som vedel, že sa vlastne snažím pomôcť týmu. Takže bola to taká vzájomná pomoc. No a potom vlastne si pamätám, keď sme išli na jeden zápas, hrali sme vonku a prišiel za mnou owner klubu, alebo ten, čo to proste riadi, neviem, jak to mám povedať po slovensky. No, on prišiel za mnou a povedal mi, že sa mu veľmi páči, a už vlastne to bolo taká štvrťka sezóny za nami, možno nejaký november, čiže troška pred polovicou. A už tedy mi hovoril, že chce, aby som ostal do konca sezóny, že sa mu páčim, že a tak ďalej. Takže keď si sa pýtal na to, že či mi niekto niečo hovoril, tak asi on na to si spomínam, že on vtedy prišiel za mnou a mi hovoril, že bol by rád, keby som ostal do konca sezóny. Ale ináč nič tak zaujímavé. Prvá, druhá, šiesta, siedma liga, myslím si, že také slova vždy potešia a celkom povzbudia, keď niekto tebe vidí proste ten talent a chce ti dať šancu. Ty si tam chytal od začiatku, hej, že od začiatku si bol tou ich
jednotkou proste v sezóne. A odchytal si v podstate celý minulý ročník, ktorý sa samozrejme predčasne skončil pre okolnosti, ktoré poznáme. Keď si nastúpil, keď si štartoval v tých zápasoch, bral si tie zápasy ako krok dopredu? Bolo to pre teba proste prínosné? Bol ten futbal iný a nejakým spôsobom lepší ako to, čo si zažíval v tých juniorkách a v tej 23-ke? Áno, no ako som hovoril, no ťa to viac pripraví na tú mužskú kariéru. Aj teraz vlastne, keď som prišiel do Blackpoolu, tak viem troška, čo ma čaká, viem, ako to chodí v kabíne, viem, ako to chodí na zápasoch a tak ďalej. Takže určite to bol, každý zápas mi dal niečo a len tak som sa na to pozeral, že napredujem. Jasné. A čítal som v jednom rozhovore, že si mal aj zaujímavé zažitky s hostujúcimi fanúšikmi. No, to bolo. No, na to ma pripravovali tréneri, že akože fanúšici vedia dávať veľké srandy cez zápas, ale fakt niektoré zápasy boli extrém. Ale až taký, že až sám som mal problém sa nesmiať na tom, keď som to počúval. Že fakt niekedy išiel som kopať peťku a proste som mal malý úsmev, keď som počul, čo kričí fanúšik. Že mne to bolo smiešné. Aha, ja som sa už bál, že si mal problém sa koncentrovať na zápas. Ako nie, nie, no tak hrám zápas, tak jasne, že sa koncentrujem, ale fakt niektoré veci mi vyčarili úsmev na tvári. Chápem. Chápem to. Poznám to. Chápem to. Sice z výrazne horších lík, ale hej, no. Lebo aj ďalší brankár Jacob Carney, čo je o rok mladší, on bol tiež na osťovaní, on bol ešte o jednu ligu nižšie a my sme vlastne spolu začali na osťovaní. On išiel a ja som išiel. No a my potom vždy sme tieto veci riešili po zápase na tréningoch aj s trénermi a vždy sme to proste brali ako srandu, že sme sa smiali na tom, že čo ľudia kričia a tak ďalej. Máš aj nejaký príklad, alebo spomenieš si na niečo, čo ťa najviac rozosmialo? No, to Pripomínam, bola že môžeme byť vulgárni, viem to vypípať. hrali sme s Barnsley prípravný zápas a to bolo tak, že ja som sa vrátil do Anglicka po pauze minulú sezónu. Takže skončilo leto, vrátil som sa do Anglicka a vlastne na konci mal som tri tréningy. A už vtedy ma Stanley Bridge chceli vidieť v zápase a hrali prvý zápas Barnsley, čo hral Championship. Takže išiel som do toho zápasu, prehrali sme 5-0 a vlastne vtedy už to začalo, už som vedel, že čo ma čaká do sezóny, že tam si zobrali akože Barnsley fanúšikov a vtedy tam boli také hlášky, že kde je môj deal, lebo ja som bol ostrihaný na trojku. Hej. A proste som mal veľkú hlavu, ostrihaný, bol som, tak som pôsobil tak drsne a začali kričať, že kde je môj dealer, kto je môj dealer a také veci proste. Trámbi, Odtedy máš traumu a nechal si naraz vlasy, ktoré ti zavadzajú. Chápem. trámbi. Aj Bože, čo by robili, keby videli škrtela? Alebo Maťa Poliačika. No a ja si myslím, keď si dobre spomínam, tak aj niečo so škrtenom tam ľudia kričali v nejakom zápase. Proste také typické hooligans hlášky, to keby si bol v Anglicku, tak to pochopíš. Ťažko sa to vysvetľuje, ale Ja to pochopiť aj viem, ja som sa hlavne bál toho, lebo to, že som čítal článok, človek z článku nepochopí to, akým tónom to ty hovoríš, akým tónom to myslíš. Ja som sa bál toho, že by náhodou sa nestalo, že buď ťa to nejak akože psychicky zrujnovalo, alebo kým sa nedieje niečo také, že niekto na teba vyslovene útočí, nepríjemne útočí na tvoju osobu, na tvoju rodinu, neviem na čo, alebo po tebe nehádžu veci, nejaké zapaľovače a mince, tak v takom slova zmysle, ktorý spomínaš ty, si myslím, že je to proste tá priateľná kultúra, za ktorú si myslím, že môžeme byť asi radi, že je to asi takto. Aj, tak to, preto som sa na to pýtal, preto som chcel vedieť, že aby si to aj ako takto. ono to bolo miestami kruté fakt, čo hovoril. Nebolo to nič na rodinu alebo tak, ale boli tam kruté veci.
alebo také proste, že vyhrávam 1-0 a začnú, super má roh alebo nejakú štandardku a začnú kričať fanúšikovia, že kopnite to na brankára, že je na piču a také veci. A dostal si nejaký gól z rohu? Priamo z rohu? A priamo z rohu, nie. No dobre, tak to si môžu kričať koľko. To potom mi to je jedno. Ty si spomínal, ja sa priznám, že som tie výsledky občas aj sledoval. A aj sám si spomínal, že som videl, že vášmu klubu sa zo začiatku v tej jeseni celkom darilo. Teda vášmu tomu, kde si hosťoval, tým Celtics. Ale potom vlastne po zime ste boli nejaký štvrtý, piatý alebo takto, ale na jar tam bolo jedno víťazstvo, respektíve na nový rok jedno víťazstvo z 12 zápasov. A bolo to niečo, čo nejak viac vplývalo na teba, na kabínu, prípadne čo sa tam odohralo, že prišlo k takémuto prepnutiu tých výsledkov? No doteraz neviem, lebo fakt sme po 26. decembra sme ešte hrali zápas vonku, to bolo také derby. Vyhrali sme ho 2-1 a posunuli sme sa na 4. miesto a fakt sme si hovorili, že čo ti drbe, hej, že my ideme proste, ideme do tých playoff pozícií a že to máme proste, že zamakáme a ideme, ale potom prišiel nový rok. Prvý zápas, 1.1. sme remizovali a potom vlastne sme nevyhrali asi, ja neviem, do konca februára proste. To išlo trošku dole vodou. A už aj ja som začal byť taký frustrovaný, že proste, že čo sa deje, že prehrávame zápasy o gól, vyhrávame 2-0, prehrávame 3-2, vyhrávame 2-0, skončí 2-2 a tak ďalej, čiže čiže tam ani, možno ani neboli až tak zle výkony, ako to, že tie zápasy sa neudržali, hej, že proste tá koncentrácia nejak odchádzala. Bol to aj mix, že možno zle výkony, keďže tá výkonnosť v takej lige není možno taká konzistentná, ale sú tam veľké, ale bol to mix toho, no, že sme nedokázali udržať zápas a proste aj nejaké zlé výkony. Že pred jedným zápasom prišiel zase ten majiteľ klubu do šatne nám rozprávať, že začneme hrať, že hráme pre trenéra, máme výborného trenéra a tak ďalej, že treba výsledky. Takže tak, no. Ty si dostal aj červenú kartu. No, 20, pred Vianocami, myslím, december 22, alebo tak nejak. No, viem, že bola to prehra 1-3, dostal som červenú kartu. Za čo to bolo? Ja som to síce čítal, ale možno ty to lepšie opíšeš. No, to bol zase ten zápas, že sme vyhrávali 1-0. Dostali sme na 1-1 nejaký blbý gól. A potom vlastne som dostal červenú kartu, keď super nakopol, bola to taká odkopnutá lopta a išla tak do autu, že ja som vybehol vonku zo 16-ky a myslel som, že tá lopta akože, nechcel som odkopávať, lebo som sa bál, že brána odkrytá, že trafím toho útočníka, čo ma išiel napadať, čo išiel po tú loptu. Takže ja som ju chcel nechať ísť do autu a on ju nejak, no on ma nejak predskočil, proste sa to stáva, hej, že ma preskočil, dobrá loptu, išiel na bráve, som začal za ním šprintovať. Kosa zo zadu. Ale bolo to tak, že ono to ešte aj dobre vyzeralo, že som proste chcel ísť po lopte, lebo on ju mal tak, že fakt som chcel ísť po lopte. A neviem, či on nahral niekomu a ten, jak vystrelil, tak náš stoper tam behol a to zblokoval, že nebol z toho gól, ale vlastne dal penaltu za ten môj zákrok a červenú kartu. A keď som dobre čítal a dobre som to pochopil, tak do bránky išiel hráč na miesto teba a type, ktorý kopal penaltu, prekopol bránu. Prekopol bránu, hej. No, takže ešte ste mali hrdinu v bráne. Hej. A to už vlastne bolo za stavu 2-1, myslím. Nebolo 1-1, ale 2-1 sme prehrávali už. Môže byť, no. Takže si sa opísal pekne aj ako dobrou jeseňou a červenou kartou, hej? Hej, hej. Vidíš, to ty si zlomil ten tým na konci roka. Presne. Ale nie, lebo potom 26. som mal super zápas, vyhrali sme derby 2-1. To je už jemné naplast, to už nikoho nezaujíma. Nie, nie.
No a vlastne takto vyzeralo celé to tvoje pôsobenie s tým, že vám sa potom najprv darilo, teda potom nedarilo o dva rozdelené pol roky a dva pol časy sezóny, dalo by sa povedať, plus tie tvoje výkony, si myslím, že v pohode. Videl som zo pár videí, vyzeralo to proste fajn, ako hovoríš, sám dalo ti to skúsenosť. Mišo, máš ty k tomu nejakú otázku k tomu hosťovaniu? Možno s čím si sa potom vracal späť? Či si tam mal nejaké informácie od United? Či sa tvoja pozícia prípadne mení, alebo či pre teba mali nejaké hodnotenie vlastne toho hosťovania? Nie. Ono prišlo, ono niečo také by asi bolo, keď by nebola korona. Ale prišla korona, išli sme domov, takže sa to nejako neriešilo potom. No a tým ste vlastne naviazali presne na to, na čo som chcel už, o čom som chcel rozprávať a na čo som chcel nadviazať, že vyskytlo sa to, čo sa vyskytlo, nákaza korony, pandémia, kríza, prestalo sa hrať, ako sme už naznačili, vlastne vaša súťaž sa nedohrala tým pádom. S Manchesterom Premier League a všetkými súťažami to vyzeralo, ako vyzeralo. Ako to zastihlo teda teba? Nedostal si žiadnu spätnú väzbu vlastne v rámci hosťovania, vyzeralo to, že tebe sa končí zmluva. V akej ty si bol teda danej tej situácii, kde si bol, čo si robil a tak ďalej? No ja som už vlastne v marci, keď vlastne prišiel mesiac marec, tak som začal chodiť za ľuďmi z United, ktorí riešia tieto veci, že čo ďalej so mnou, lebo fakt už 3 mesiace do konca sezóny zostáva, alebo 2 mesiace. A to ešte nebola korona, to ešte, no bola korona, ale ešte sa hrálo, čiže neboli žiadne nejaké indície, že by sa malo prestať hrať. No a vtedy som začal chodiť a každý mi hovoril, že ešte nevieme, čo ďalej, nevieme, čo ďalej, takže som to nechal. Potom prišla korona, zase som začal byť v kontakte s ľuďmi, ale vždy bola tá istá odpoveď, že nevieme, rieši sa to, že není to moje rozhodnutie, není to moje rozhodnutie. Tréner brankár mi dokonca povedal, že to záleží od Woodwarda, že to vlastne, že je to jeho call, že či ostanem, či dostanem zmluvu, či nie. No a potom vlastne boli sme doma a potom nám dali vedieť, že každému, komu končí zmluva, tak dostane telefonát proste vtedy a vtedy, vlastne videohovor, no a tam sa dozvieš, že čo ďalej. Hej no, takže tak ste mali ten videohovor s tým, že vlastne klub ti v podstate oznámil to, že s tebou nebudú pokračovať ďalej. Áno. Hej. Čo sa potom rozbieha? Ty už si mal si nejaké indície, alebo si nemal už tvoj agent a tvoji zastupcovia pracovali na nejakých alternatívach? No predtým, než mi zavolali, tak som bol fakt, že 50 na 50. Nevedel som, že čo ďalej. No a potom, keď som sa to dozvedel, tak som dal vlastne agentovi vedieť, že aká je vec. No a začali sa riešiť veci. Zasiahlo ťa to nejak viac? Bolo ti to nejak viac ľúto? Alebo si už bol s tým nejak možno zmierený vopred? Chcel som ostať ešte, určite som chcel ostať, lebo jak som spomínal, aj Kieran O'Hara, Dean Henderson boli hráčmi United a chodili na hosťovania. A ja som v tom chcel pokračovať jednak z toho dôvodu, že som stále hráčom Manchesteru a že je tam nejaká pozícia možno. Jednak z toho dôvodu, že možno finančne to je lepšie, ale o to nešlo, to je najmenej. Ale hlavne to, že to nejak postupne tými krokmi dostať až do takej pozície, že budem, ja neviem, že sa dostanem do druhej ligy, kde budem chytať a som hráčom Manchesteru, ale som dobrý brankár v Championship a proste chytám pravidelne a darí sa mi. A potom už by som to nechal už, keď by som sa nedostal do Ačka United, tak ja by som to nebral ako katastrofu, len teraz, keď sa na to spätne pozrie, tak to mrzí troška. Ale akože už je to za mnou, už to neriešim vôbec teraz. Jasné. Čo sa potom dialo? Tým pádom
Ukončilo sa tam tvoje pôsobenie, dal si vedieť svojho agentovi. Predpokladám, že v tej ťažkej dobe, ale predsa len si sa snažil možno individuálne nejak udržiavať vo forme. A vlastne čo sa dialo viac, možno či kde, akí záujemcovia boli, ako to vlastne vyzerá z tvojho pohľadu? Iba sedíš a čakáš na telefonát, alebo aj teba niekto priamo oslovoval, alebo si niekam chodil, alebo takto? No, hlavne ma oslovovali agenti rôzni z celého sveta, že majú taký a taký projekt pre mňa tam a tam, ale akože nejak som to neriešil, keďže mám agenta a riešim veci s ním. No a bolo to vlastne v jeho rukách, že čo ďalej. On vlastne vybavoval tie veci ohľadom klubu a že kde budem ďalej pôsobiť a tak ďalej. Akože spolu sme to riešili, keď bolo niečo možné, nejaké alternatívy a tak ďalej, že pýtal sa mňa hlavne, že čo chcem a tak ďalej, ale už ten proces toho riešenia to bolo v jeho rukách. Kedy to nastalo, alebo ako si sa vlastne dozvedel o toho záujme Blackpoolu? A keď si sa dozvedel, tak aké si mal ty z toho dojmy? No, mne tréneri brankárov aj vlastne ľudia z United hovorili, že budú rozposielať veci o mne a nejaké videá a to, aký som a tak ďalej po anglicku. A už vtedy mi hovorili, že nejaké kluby akože z Anglicka hľadajú brankára do 23-ky. Takže ja som bol taký možno, že som troška čakal, že akože sa vrátim do Anglicka, ale že to bude ešte naspäť do 23-ky a s tým som možno nebol troška stotožnený. No a potom to zase nejak upadlo, to Anglicko, nejak sa to neriešilo, hlavne kvôli korone. To korona bola najväčší problém, lebo fakt kluby nevedeli, že čo ďalej. Nedalo sa to ani riešiť v podstate. Takže zase sa troška Slovensko riešilo. No a potom vlastne mi napísal tréner brankárov z Blackpoolu, že má u mňa informácie, ale že je akože bezmocný, že nemôže teraz nič robiť, pretože to bol nejaký jún a oni netrénovali a tak ďalej, ale že sme v kontakte, mi povedal. No a potom, keď oni začali prípravu, tak mi pýtal tréner, že mám prísť. Takže tak, priamo. Takže priamo tréneri. Hej. A ty si tam vlastne bol najprv na nejakej skúške. Hej, že nemal si ešte isté, že budeš niečo podpisovať, že ideš na hotové. Nemal som. Vôbec. No a to bola taká skúška na dobu neurčitú, čiže sám som nevedel, že nakoľko tam idem. No a odchytal som nejaké prípravné zápasy, čo sme začali hrať, keďže bola príprava. No a potom mi povedali, že chcú. Mišo, máš nejakú otázku? Možno ma napadá, či si prípadne nezvažoval aj Škótsko, aj tam sa v poslednej dobe českí brankári napríklad dosť presadzujú. Nie je to tak odlišný štýl futbalu? Ja také otázky dostávam veľakrát od ľudí, že ja nechcel si ísť do Španielska, alebo nechcel si ísť do Talianska, ale to není to len na mne. To musím ja dostať nejakú ponuku, alebo ja agent, alebo ma musí mužstvo chcieť, že nie je to tam, že kde ja si ukážem, že ideme do Španielska a tam ideme hľadať mužstvo. Čiže musím pracovať s tým, že aké ponuky sú. Lebo si neveríš. Čo vieš? Možno. Vidíš Barcelona, chápeš? Hej. Ale nie, však dúfam, že toto rozhodnutie snad časom dopadne správne. Boli aj nejaké iné záujmy? Boli aj nejaké iné kontakty? Bol si niekde možno, že si už mal nakročené k skúške niekomu inému? Do Teska som už mal nakročené ísť robiť, ale nie. Slovensko sa riešilo najviac asi predtým. A vedeli sme, že niečo bude z Anglicka, len sme museli čakať na nejaké konkrétne veci kvôli tej korone. Ale viac sa riešilo to Slovensko a potom prišiel ten Blackpool, že poď tu trénovať s nami na skúšku a že uvidíme, čo ďalej. Takže som išiel tam. Tak si myslím, že sa už dostávame obrovskými oblúkmi k tomu najpodstatnejšiemu a najaktuálnejšiemu.
a to je tvoje aktuálne pôsobenie v Blackpoole. Pôsobenie v týme, ktorý patil k vrcholu, zažil aj, dovolím si povedať, krutý pád. Aký bol tvoj prvý dojem vlastne z toho, keď si už bol súčasťou týmu? Či už tá príprava, či už keď si vedel, že proste ťa angažujú a že proste budeš tam? Mal som dobrý dojem. Videl som, že akože mužstvo je, že to je dobre vyskladané. Tréner sa mi veľmi páčil, tréner Bankanu sa mi veľmi páčil. Takže mal som dobré dojmy. A ako vlastne vnímaš, aké tam zázemie, možno ako sa tam o teba, o vás starajú, ako sa cítiš, keď navštevuješ tréningové centrum, štadión a takto? No, má sa stávať nové tréningové centrum. Už je aj vlastne plán na to spravený, ale dúfam, že to nebude tak, jak so štadiónom Tatrana Prešov, že plán je spravený už 12 rokov a ešte nič. No a vlastne teraz to funguje tak, že tréningové centrum je asi nejakých 5-10 minút od hlavného štadióna. Ja keď som tam bol na skúške a keď som už mal aj zmluvu podpísanú, tak som ešte býval na hoteli. No a ráno som chodil na tréningy, na hoteli aj posilka. A na tréningu to vyzerá tak, že sú tam nejaké miestno, nejaké akože unimobunky poskladané spolu, tak miestnosti vytvorené, šatňa, jedáleň a tak ďalej. A asi dve veľké ihriska a nejaké menšie tréningové plochy. Takže celkom ako dá sa vyžiť, dá sa tam využiť nejaký ten priestor. Ako, hej, áno, určite. A už aj keď niečo nemáš, že ti niečo chýba, tak mám 20 rokov, tak snáď si to viem zabezpečiť sám. Teraz napríklad sa tam má priamo do centra, do toho tréningového centra sa má spraviť posilka, aby hráči nemuseli ísť do Blackpoolu. A ja mám vlastne tiež ešte tú výhodu, že som v Prestone a trénoval s nami brankár z Prestonu, ktorý chytá non-league football, proste má nejakú robotu, len sa pozná s trénerom brankárom a chodí tam ku nám sem tam trénovať. No a s ním som sa dal do reči a povedal mi, že má vlastnú posilku, ešte s jedným, že proste vlastní posilku obrovskú v Prestone. Čiže ja keď idem do posilky, tak nemusím ísť hneď po tréningu, že nejaké stresy a ponáhľačky, že na hotel a do posilky tam. A môžem prísť domov, troška chill a môžem ísť do posilky v Prestone. Mám 15 minút. Takže ty sa teraz držiavaš vlastne v Prestone, si s priateľkou, si spolu. Ako to máš asi ďaleko? Pol hodina, presne pol hodina na tréning to trvá. A zvládáš v pohode, predpokladám. Hej, to je bez problémov. Má Blackpool nejaké bečko? Lebo keď som pozeral stránku, tak nevyzerá, že nič. Mali tam len sekciu, ktorá je stará asi 8 rokov. 23 má a 18. Tak, jak v Manchesteri to bolo. A ty v tejto sezóne ty chytáš zatiaľ vôbec niečo? Si v tej 23, alebo len... Nie, akože som pri Ačku a Timo, teda ten druhý brankár mladý, tak my dvaja chytáme, keď máme prípravné zápasy po polčas. Mali sme teraz posledné 2 týždne, sme mali každý útorok zápas, ale to je vlastne, hrajú tí, ktorí nemajú odohrané minúty alebo nenastupujú v základe v Ačku, tak aby sa vlastne udržali v tej zápasovej kondícii. Hrali sme pred 2 týždňami v Blackburne, minulý týždeň v Prestone. A pri tých zápasoch zatiaľ ty sa cítiš akože dobré, vyrovnanie, spokojne, keď nastúpiš, proste si rád, že nastúpiš. Aj taký mám pocit, že sám so sebou som spokojný. Aj potom zápase pred 2 týždňami mi tréner Bankaru napísal, že tréneri, že asistent a hlavný tréner, že mali na teba akože nejaké komplimentujúce názory, čiže že mám pokračovať a tak ďalej, čiže to vždy nejak pozbudí človeka, keď taká práva príde. Hej. Mišo, máš otázky nejaké? Čo prípadne mesto Blackpool, keby si to aj mal nejak porovnať s Manchesterom, je tam nejaký veľký rozdiel? Možno okrem veľkosti, predpokladám. No,
to je najväčší rozdiel v tých, čo sa týka podmienky na trénovanie a podmienky celkové, ako vyzerá akadémia a ako to chodí. V tom je najväčší rozdiel. Dajme tomu teda, že ty momentálne spĺňaš nejakú tú pozíciu trojky, ale s tým, že v kondícii ťa udržiavajú tréningy aj tie prípravné zápasy. A s tým, že tréneri sú z teba nadšení, čo dúfame, že bude platiť aj naďalej. Ak sme sa bavili na začiatku, že keď by si túto sezónu nezachytal, nebol by si veľmi nadšený. Aké je momentálne tvoje nejaké rozpoloženie? Si vo vyčkávacej fáze, alebo možno začínaš byť nejak trošku nervózny, alebo ako vidíš svoje najbližšie mesiace alebo rok? No už možno mal také aj myšlienky, že, no jak som povedal, že sám sebe som hovoril, že sakra, že keď nenastúpim ani jeden zápas, že to bude akože sezóna na nič a že žiadna skúsenosť a tak ďalej. Ale potom aj som si písal s kamarátom, so Šimonom Kozakom, ktorý bol v Southamptone, teraz sa vlastne dáva dokopy po zranení. A my sme si písali tak, že čo aj jak futbal, ako sa máš, blabla. A on mi povedal, že lebo som mu povedal, že jak sa cítim, a on mi povedal, že to vôbec, že to nemôžem tak brať, že proste a mal pravdu, lebo tí brankári fakt, že dozrievajú trošku neskôr a že proste, že určite šancu dostanem a tak ďalej, proste povedal mi nejaké veci, ktoré keď som sa fakt nad tým zamyslel, tak mal úplnú pravdu a nemám sa prečo ani stresovať, ani riešiť nič iné ako futbal. Nemusím fakt žiadne iné veci. Už ani školu nemusím, mám zmaturované, čiže... Krásne posolstvo ti dal a pravdivé. Hej, také to bolo, že som sa fakt nad tým zamyslel a mal pravdu. Mišo, máš nejakú otázku ešte? No možno ešte napadlo, ak by som urobil taký trošku krok späť, či si ostal s niekým z bývalých spoluhráčov z United vlastne v kontakte? No, so Slovákmi, Čechmi, samozrejme. A so spoluhráčom, ktorý býval s nami, s Matejom, vlastne v rodine, Talian. Takže my, keď som prišiel do Manchesteru, predtým, než som išiel do Blackpoolu, tak sme boli spolu na obed. Ešte aj teraz, pred 2 týždňami, sme sa stretli, tiež sme boli na obed. A už asi s nikým. Akože v takom Instagramovom kontakte to si stále, ale o takom osobnom len s nimi. Dobre. Čo sa týka toho tvojho pôsobenia tých všetkých klubov, ja si myslím, že sme to hlavné asi prebrali. Ono vlastne ten Blackpool, to je etapa, ktorá sa ešte len začala a začína. A dúfam, že dobre bude pokračovať. Ešte by som nešiel k úplnému koncu. Ešte mám 2 otázočky. Prvá, bola tá drvivá väčšina tej tvojej najväčšej skúsenosti spojená s Manchesterom, tak sa chcem opýtať, ako ty vnímáš Manchester United a možno blížiaci sa boj o post jednotky medzi De Gea a Andersonom? Myslím si, že De Gea bude jednotka a že Henderson bude chytať v tých pohároch. A do budúcna neviem. Asi to bude záležať už iba na Decheovi, že keď bude podávať dobré výkony, tak proste bude on stále jednotka. A ešte jednu otázku som mal. Vlastne keď sme sa bavili, tak tvoja agentúra či zastupcovia, to bol Pavlovič Sport, ty ešte pod nich patríš? Áno. Stále? A spolupracuje sa ti s nimi ako? Alebo s ním, s pánom Pavlovičom? Dobrá. Lebo stále, vždy všade ich spomínaš, aký si rád za ich prácu, ako dobre sa ti pracuje, tak to v našom podcaste nemôžeme vynechať. Hej, spomínaš ich stále? Stále ich spomínaš, všade, v každom rozhovore pán Pavlovič zaznel. A musím povedať, že keď som ja s ním až 3-krát komunikoval v Tatrane, keď sme riešili veci, tak to bolo veľmi príjemné a veľmi dobre, takže aj ja ho chcem pozdraviť a povedať, že veľmi dobre sa s ním spolupracuje. Takže som chcel tiež, aby tu zaznelo jeho meno. Mišo, máš ešte niečo? Skáč do toho, hovor. Pôjde. Aj ty sa už tam napchávaš, ty.
Počúvaj, tak ja si myslím, že tie hlavné a najmä bohaté informácie sme sa asi dozvedeli. Ukradli sme ti polovicu po obedia, za čo sa snad nehneváš. Ale stihli sme to do tej štvrtej, ktorú si spomínal. Čak ešte len 3 hodiny, čiže Tvoje sú toho. 3, naše sú 4. No, tak. No, tak sú 3 teda. No, tak sme to teda tak nejak proste stihli, aby si si dokázal ešte trošku oddychnúť a potom skočiť do toho fitka. Ak tebe nenapadá niečo, čo by si ešte chcel ty vytiahnuť, povedať, ak máš nejaký pozdrav alebo posolstvo pre niekoho, tak povedz. Nemám posolstvo. Ja si myslím, že za nás, nechcem tu byť nejaký prorok alebo neviem čo, ale určite si myslím tie, že buď trpezlivý, vydrž a pevne verím, že s tým, že už fakt nemáš iné starosti, s tým, aký si mladý, ako ti tvoj kolega veľmi pekne a krásne povedal, že brankári dozrievajú o čosi neskôr, že máš naozaj dosť času a dosť talentu na to, aby si sa svojej chvíle dočkal. A verím, že Michal v tomto so mnou súhlasí. Jasné. Ďakujem, ďakujem. Dúfam, že máte pravdu. Ďakujem. Takže ja dúfam tiež, že my a že tvoj kolega má pravdu a že budeš statočný a že budeš bojovník, ktorý sa dostane k tomu, čo si snáď vybojuje a zaslúži. Spomínal som Nike a Adidas, musíme spomenúť aj Pumu, ktorú máš na drese, aby sme všetko, aby si nebol náhodou kritizovaný, že čo to je za podcast. A ja osobne ti prajem všetko dobré. A ďakujem ti veľmi, veľmi pekne, krásne, že si taký ústretový a že si odpovedal na všetko a že si sa na tento podcast dal. A opäť zdvihnem oči a budem na kameru. Ďakujem všetkým divákom aj poslucháčom, že si toto pustili a vypočuli. A sa ospravedlňujeme možno za menšie komplikácie a hlavne obrazové komplikácie pri slabšom signále, ale tak dúfam, že to všetko zvládnete a bude to v pohode. A čaute. A pre teba.